Oh, zdraví vás, vítajte v mojej tesarskej dielni. Som rád, že ste tu. Volám sa Jozef. Určite si spomínate na toto meno zo starej zmluvy. Jozef, muž, ktorý mal sny. A ja, tesár Jozef, mám sny. Niekedy moje sny vytvoria prekrásny kus nábytku. Ha, veľmi sa mi páči robiť jemnú rezbársku prácu. Jozef v starej zmluve mal sny o tom, že bude veľký a Boh nebies ho urobil veľkým. Môj otec Jakob, alebo Jakub mi dal meno Jozef, pretože mal o mne veľké sny. Oh, a ja som mal sny, tak ako každý hebrejský. Muž. Chcel som mať rodinu, remeslo a slúžiť Bohu, najvyššiemu Bohu. A moje sny sa stali realitou. Oženil som sa s prekrásnou ženou a založili sme si rodinu. Bola to krásna doba. Jakub, najstarší syn, potom Jozef, Simeon a najmladší Judáš. Potom znovu otehotnela. A vtedy sa môj sen zmenil na zlý. Pretože moja krásna žena zomrela. Ostal som sám so štyrmi chlapcami a dcerkou. Čo teraz urobím? Urobil som to, čo urobí každý v takejto situácii. Obrátil som sa k Bohu nebies a hovoril som, Pane Bože, buď ku mne láskavý. Pomôž mi, pomôž mi, tvaruj môj život tak, ako ja tvarujem drevo. Smeruj ma a dávaj môjmu životu zmysel. Vidíte, som pravý muž toho. Verím vo zvitky a verím v Boha, ktorý je v nich predstavený a preto som ho prosil o poženanie. Vtedy prišiel nový sen, vízia, krásna. Volala sa Mária. Úžasná mladá žena, síce o niekoľko rokov mladšia, ale veľmi schopná, milujúca, milá a vzdelaná žena. Trochu netypické pre našu komunitu, ale vyrastala v rodine, kde si vážili vzdelávanie. A preto vedela po hebrejsky čítať aj písať. Hm. Zamiloval som sa do nej. Podľa našich zvykov je čas zasnúbenia pre pannu dva roky. To je dlhá doba, ale Mária za to stála keď sme sa zasnúbili. Bolo to, ako by sme boli manželi. Samozrejme, okrem toho, že sme spolu nežili, poslúchali sme zákon. Dvaja svetkovia, dar jej rodine a boli sme zasnúbení. Bola šťastná. A ja som bol šťastný. Môžeme sa spolu rozprávať, byť spolu, ale nemôžeme žiť ako manželia, pretože nimi ešte nie sme. To je obdobie zasnúbenia. Počas tej doby si k nej deti budovali vzťah a začali ju milovať. Ha, rozprávala im príbehy zo so zvytkov. Mali ju veľmi radi. Chápete, môj sen sa opäť začal naplňať. Mária sa stane mojou ženou a bude dobrá matka mojim deťom. Ha, bol som veľmi šťastný. Deti sú ako drevo. Musia byť tvarované, formované. Vezmete kus dreva, uspolena, je neopracované, aby získalo krásne tvary. Chce to čas, úsilie a presne tak Mária pristupovala k mojim deťom. Každý deň som ju miloval viac a viac. Ale niekedy, ako som už povedal, sa zrazu sny zvrtnú nečakaným smerom. Najprv som začul, ako niektoré ženy hovoria, Mária je tehotná. A ja vedel som, že ja som s ňou dnes. Najprv som tomu nechcel uveriť. Termín našej svadby už bol blízko. To čo mám robiť? Náš zákon nám dáva právo zrušiť svadbu v prípade nemorálnosti. A ja som sa rozhodol, že okolo toho nebudem robiť veľký rozruch. Aký by to malo zmysel? Rozhodol som sa, že tajne zruším zasnúbenie. Nevedel som, čo povedať deťom. Milovali ju rovnako ako ja. Modlil som sa. Bože, prosím, pomôž mi. Ukáž mi, čo mám robiť. A viete, čo Boh urobil? Takisto ako to ja robím s drevom, Boh opracoval surové časti. Poslal mi posla. Posla z neba, ktorý povedal, Jozef, neboj sa vziať si Máriu za ženu. Pretože dieťa, ktoré sa z nej narodí, je počaté Svetým duchom. Je to Mesiáš, a ty, Jozef, ty ho pomenuješ Jehošua. Ježiš. Jošua. Ten, ktorý zachraňuje. No, musím vám povedať, znie to krásne a aj to bolo úžasné. Ale bolo na mňa, aby som rozhodol. Celý život človek robí rozhodnutia. Použijem tento kus dreva alebo toto náradie? Takýto vzor? Život tvoria rozhodnutia. Smerovanie života tvoria rozhodnutia. A ja som sa musel rozhodnúť, či budem veriť tejto správe alebo nie. Rozprával som sa aj s Máriou. Povedala mi, Jozef, aj ty, aj ja, vieme, že medzi nami nič nebolo. Aniel pánov sa mi zjavil a povedal, požehnaná si medzi ženami. Porodíš syna. On bude Mesiáš. Rozumiete, to, čo mi povedal aniel a aj Mária, do seba presne zapadalo. Je to ako keď správne zlepíte drevo. Spoj je pevný a drží. Rozhodol som sa veriť. Musím povedať, že moja rodina so mnou veľmi nesúhlasila. Povedali: Nie. Pošli ju preč. Nech ide. Zruš zasnúbenie. Nech si ide svojou cestou. Je to nečistá žena. Ja som sa však rozhodol... Aniel, hospodinov ku mne, prehovoril a ja sa s ňou zosobáším. A to som aj urobil. Onedlho cisár Augustus vyhlásil, že všetci musíme byť zapísaní a zaplatiť daň. Už nás dosť zdaňujú a teraz, no ale, museli sme ísť do domu našich predkov. Pre mňa to znamenalo ísť do Betlém. Ale nemohol som zobrať so sebou malé deti. Nechal som ich teda u rodiny. Príbuzní dokonca povedali, a neber ani Máriu, nechajú ju tu. Ó, oh, nie, to nebol dobrý nápad. Nesprávali by sa k nej dobre. Bolo pre ňu bezpečnejšie, aby išla so mnou, ako by mala ostať u príbuzných. A tak, aj keď bola tehotná, išla so mnou do Betlehema. Bola to dlhá cesta. Zvládla ju výborne. Keď sme prichádzali do Betlehema, stretali sme davy ľudí. Bolo to neuveriteľné. Daví ľudí. Prišli sme až večer a nechceli sme na noc zostať niekde na ceste. Keď sme prišli do mesta a hľadali sme ubytovanie a všade nás však odbili. Nemáme miesto, nemáme miesto, nemáme pre vás miesto. Bol som už zúfalý. Čo človek robí, keď je zúfalý? Modlí sa. Ja som sa modlil. Nemodlím sa len, keď som zúfal. Je to súčasť môjho života. Ale povedal som, Pane Bože, povedal si nám, že toto je tvoje dieťa. Doviedol si nás až sem. Pane, čo máme robiť? Aj Hostínsky nám povedal, že pre nás nemá miesto. V tom som však uvidel, ako ho žena ťaha za rukáv a šepká mu čosi do ucha. Potom sa na nás pozrel, tak trochu zahambene a povedal, máme čo si, nie je to luxus, ale aspoň tam nefúka. A tak nás odviedli na miesto. Dostajne. V rámci možností ju hostinského žena upratela. A no, my sme sa mohli zložiť. Viete, vážil som si pohostinnosť týchto neznámych ľudí. Nič nám nedlhovali. Mohli nás jednoducho poslať preč. Ale vďaka ich láskavosti sme mali miesto. Bol som vďačný. V tú noc s pomocou hostinského manželky Mária porodila nášho syna. Povedal som nášho syna, pretože bolo na nás, aby sme ho vychovali. Je rozdiel byť biologickým otcom, v tomto prípade som to nebol ja, a otcom, ktorý dieťa vychováva. A to som robil. Priatelia, viem zaobchádzať s nástrojmi, ale aké nástroje budem potrebovať na výchovu Božieho syna, Mesiáša a záchrancu? tá zodpovednosť bola ako bremeno na mojich pleciach. Ale vedel som, že slúžim všemohúcemu Bohu. Zabalili sme dieťa do plienok. Nemohol som z neho spustiť zrak. Je to pravda? Nesnívalo sa nám to všetko? Áno, je to pravda. Je to pravda. Mária bola šťastná. nedlho po narodení prišli pastieri. Ha, oči im žiarili ako veľké lampáše. Takí boli rozrušení. Povedali nám, videli sme anielov. Na oblohe sme videli anielov. Noc zrazu pratiali lúče svetla a zaznela hudba. A aniel im povedal, povedal, že v Betleheme sa práve narodil spasiteľ. Všetko do seba zapadá. Určite to nie je len sen. Chválili Boha a ďakovali mu za dar, ktorý svet dostal. Aj my sme boli vďační. O sedem dní neskôr, to je náš zvyk, sme pomenovali dieťa. Mohli sme mu dať meno hneď, lebo bolo jasné, ako sa bude volať, ale my sme dodržali zákon. Verím v zachovávanie Božieho zákona. Celý svoj život chodím na bohoslúžby. Chodím aj do Jeruzalema, na výročné slávnosti. Verím, že by som sa mal riadiť tým, čo mi Boh hovorí. A to som aj robil. Preto som prijal Máriu, a prijal som aj zodpovednosť za výchovu tohto dieťaťa. Takže o 7 dní neskôr sme ho oficiálne pomenovali Ježiš. 40 dní po jeho narodení sme išli do Jeruzalema, podľa zákona, do chrámu a priniesli sme spolu s ním aj očistujúce obete. Som chudobný muž. A tak som priniesol dve hrdličky. To je najmenšia obeď, akú môže človek priniesť. Boli sme chudobní. Museli sme sa spoliehať na neznámych ľudí, aby sme mali kde skloniť hlavu. V tom čase sme mali malý domček. A Mária sa zotavovala po pôrode. V tých dňoch na naše prekvapenie, veľké prekvapenie, k nám prišla z ďalekej krajiny skupina cudzincov s ťavami naloženými darmi. Pre mňa, chudobného muža, to boli úžasné dary. Zlato pre chudobného človeka. To sa mi ešte nestalo. Vodná živica, úžasný dar, predstavujúci krásu a hĺbku ľudského poznania. Mirha na pomazanie. O oh, áno. Pre tých, čo žijú, aj pre pomazanie mŕtvych. Aj keď boli tieto dary úžasné, nedajú sa porovnať s darom, ktorý dal Boh svetu cez nás, Ježiša. Ježiša, Mesiáša. Bol som šťastný, nevedel som, čo robiť. Potom znovu do našich životov prehovoril Boh. Dal mi ďalší sen. Tento raz Boží posol povedal. Vezmi dieťa a hneď uteč do Egypta pretože Herodes ho chce zabiť. No, musím vám povedať, znovu to bola záležitosť rozhodnutia. Mali sme veľa peňazí. Nikdy som si nepredstavoval, že by som mohol byť taký bohatý. Ľudia v dedine nás prijali. A zrazu mi aniel povie, aby sme odišli. A keďže som veril, poslúchol som Božie posolstvo. Spolu s Máriou sme pripravili deti a presťahovali sme sa do Egypta. Moji príbuzní si znova ťukali na čelo. Ty si sa zbláznil, si nenormálny. Si úplne mimo. Najprv si prijal túto ženu a teraz sa stiahuješ do Egypta. Ale priatelia, ak Boh niečo hovorí, je to vždy správne. Preto sme hneď odišli. Herodes poslal do Betlehema vojakov a zabil všetky deti mladšie ako dva roky. Ak by som neposlúchol, Ježiš by prišiel o život. Išli sme na miesto, ktoré sa volá Heliopolis, čo znamená Mesto Slnka. Naozaj krásne miesto, datľové palmy. Našiel som si tam tesársku prácu. Mám šikovné ruky. Deti sa viac upli na Máriu. Staršie učila čítať. Ha, bolo to úžasné. Všimnite si, dar mudrcov, cudzincov nám pomohol dostať sa do Egypta a pomohol nám tam prežiť. Vidíte? Boh všetko dobre naplánoval. Nič nie je mimo jeho plánov. Nič sa nevymýka jeho moci. Potom som dostal ďalší sen. O tom, že sa už môžeme vrátiť späť, pretože Herodes zomrel. Boli sme varovaní, aby sme nešli tam, kde vládol jeho syn. A tak sme išli do Galilei, do Nazareta. Nazaret bolo mestečko, kde sa vás ľudia nevypytovali. kto ste a kde ste boli. Jednoducho vás prijali. A ostali sme tam bývať. Spomínam si, ako sme Ježiša vzali do Jeruzalema na sviatky. Mal 11 rokov. Pozeral sa okolo a o všetko sa zaujím. Po slávnostiach sme sa vydali na cestu domov. Nevideli sme síce Ježiša, ale mysleli sme si, že ide s príbuznými. A keď prišla noc a on sa neukázal, začali sme ho hľadať. Nevideli ste Ježiša? Viete si predstaviť ten strach, čo sme prežívali? Ježiš, Boží syn, mesiaš, našou zodpovednosťou bolo chrániť ho, starať sa o neho a vychovávať ho. A bol preč. Na druhý deň sme sa vrátili a hľadali sme ho. Tri dni sme ho hľadali. Nakoniec sme ho našli učiť v chráme. Keď sa ho Mária pýtala, prečo si nám to urobil, Ježiš povedal, neviete, že sa mám zaoberať tým, čo patrí môjmu otcovi? Ježiš rozumel. Rozumel, kto je, dokonca už v tom veku. Ježiš sa neučil len zo so zvitkov, Učil som ho aj remeslo. Ukázal som mu, ako používať pílu. Pílu netlačíte, musíte ju ťať. Pretože A vtedy píla ešte nebola z odolného kovu, preto ju bolo treba ťahať. Formuje to svaly. A Ježiš bol dobrý. Povedal som mu, Ježiš, niekedy v živote musíš oddeliť to, čo je odpad. Čo sa nedá použiť a jednoducho to nechať tak. A venovať sa dobrému drevu, ktoré ti ostalo. Poslúchol. Naučil sa odmietnúť to, čo nebolo dobré. Rovnako ako na dreve sú miesta, ktoré nie sú dobré. Musíte ich jednoducho odrezať. Ježiš sa to naučil. Povedal som mu aj iné veci. Ježiš, keď vyrábaš nábytok, musíš použiť skutočné drevo. Pravé drevo. V latinčine existuje slovo syn, cere aby sme pracovali pre Syn znamená bez a dcera je vosk. Je bežnou praxou, že ak z dosky vypadne uzol a ostane v nej diera, tesári ju vyplnia voskom. A potom vylešte. A neskúsené oko nerozozná takto upravené drevo. Ale len do chvíle, kým na stôl vyrobený z takejto dosky, nepoložíte horúcu misu. Vosk potom vypadne a vy máte dieru v stole. Učil som Ježiša nebyť podvodníkom, ale byť skutočným, bez vosku a prekrývania, skrývania. Tak bude pripravený slúžiť Bohu. Naučil sa to v tesárskej dielni. Povedal som mu, občas, občas musíš obrúsiť ostré hrany dreva. Musíš orezať hrany. A takí sú... Takí sú aj ľudia, Ježiš. Niekedy nás Boh musí tvarovať. A niekedy aj cestou utrpenia. Veľmi dobre to pochopil. Bol bystrý žiak a výborný pomocník. Ukázal som mu, ako použiť lukovú vrtačku. Vidíte, táto vrtačka sa takto nastavila. Omotali ste povraz okolo rúčky a držali ste ju na druhom konci. A keď ste pohybovali lukom dopredu a dozadu, hlbilo to dieru. Geniálne na tom je, že železo je nabrúsené na obe strany. Čiže nezáleží na tom, do ktorej strany sa otáča. Stále reže. Povedal som mu, Ježiš, niekedy ťa život otočí týmto smerom, inokedy opačne. Ale kým je Božia ruka s tebou, nech sa obrátiš kamkoľvek. Bude to na úžitok. Počúval. Učil sa. Niekedy vzal tento jednoduchý nôž a opracoval, menil a tvaroval drevo. Rovnako ako som tvaroval a formoval jeho život. Ale musím povedať, že aj on tvaroval mňa. Rozumel písmu, chápal ho lepšie ako ja s Máriou. A ako som ja tvaroval jeho, on tvaroval mňa. No, vedel som, kto je a vedel som, kým bude. Ukázal som mu nielen ako používať tieto nástroje, kladivo, hoblík, nože, či ako vyrezávať drevo. Vlastne, tento stôl je jeho práca. Pozrite sa na tú precíznosť a dôkladné spracovanie. Vyrobil ho pre nás. Jeho ruky. Jeho ruky. sa dotýkali dreva a zmenili ho. V tom je niečo prorocké. Nerozumel som tomu, ale Ježiš áno. Povedal, otec, moje ruky a drevo všetko zmenia. Všetko, čo robil, robil výborne. Som na neho hrdý. A ako som už povedal, ja som učil jeho a on učil mňa. Ha, nie je to zvláštne. Dával som mu. Ale to, čo som príjmal, bolo viac ako to, čo som dával. O, áno. Spomínam si na jeho narodenie. Skromná mašta. Ale Ježiš je viac ako dieťa ležiace v jasliach. Zistil som, že zmenil môj život. Tvaroval ma. Toto dieťa. Toto dieťa zasľúbenia, dieťa lásky, tento dar Boží. Jeho ruky bravúrne zvládli remeslo. Ale ja som vedel, že nebude pracovať len s drevom, ale aj s ľuďmi. Je poctivý. Je pravdivý a čestný. A aj keď jeho bratia neveria v jeho poslanie, verím, že jedného dňa, jedného dňa, či už budem žiť alebo nie, jedného dňa zmení situáciu. Splní poslanie, ktoré nesie jeho meno. Jehošua, ten, ktorý zachraňuje. Bolo to úžasné. Teraz je pre Jodyšie lučiť. Jeho bratia sa hnevajú, pretože neostal pracovať v dielni. Ale ako povedal, musím konať prácu môjho otca. A tak to je. Prichádza čas... keď musím odložiť svoje náradie. Nie som už mladík, ale dôverujem Ježišovi, svojmu synovi. Dôverujem mu ako záchrancovi. Dôverujem mu, pretože práca, ktorú urobil, je úžasná. Odkladám síce teraz svoje nástroje, ale nie dôveru v neho.